Je tu ďalší diel série Rondo Quiz, mám 5 životov, 12 nápoved, žiadne ovplyvnenie. 4 krát toľko bodov, ďalších 20 úloh. Sem. Samostatný štát je Malta. Nissan, to by malo byť Japonsko. Dobre. Uvidíme, či vôbec toľko otázok bude do konca, pretože toto je druhé video z dnešného dňa. To je strana Česká, strana sociálne demokratická. Červená, modrá a žltá na ten 3. Kruh tam nepatrí, štvorka. Hekla Island. Vysokofrekvenčné pásmo 3 až 30 MHz. Harry Potter a Kameň mudrcov. Krát 6 je 30, 4 krát 3 je 12, 30, čiže 0. Michael Jackson zomrel v roku 2009. Dobre, ideme sa pozrieť na ten počet 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5. Vyzerá, že všade je po 5. To mi vlastne pomôže. 4 také veľké kvety. Mašlička veľký. Vyzerá by v poriadku. Čím sa líši tento? Aj to vyzerá byť v poriadku, je to ten také vypuklé príliš. 6 by som vyhodil. 2, 6 a 2 vyhodí. Zostáva 1, 3, 4, 5. To vyzerá, že sú len 4. A je tu 5, ale príliš, nie. Takže zostáva 3, 4, 5. 3, 4, 5. Takto 3. Nie, nie. Zostáva 3, 4. 2, 3. To sú 2, majú tam 3, 3, 4, že by... Pomalý internet, ale vyšlo to. YouTube, to je na hudbu, bude to v tomto rohu, Bčko. Bogota, Kolumbia. No to každý by. Mračná. No asi tá jednotka by to mala byť. Vyskúšame. Skener prevodu fyzické predlohy do digitálnej.
posolstvom je Fínsko. Buty, buty. Pat a mat. Jak dostat tatínka do polepšovny? 17, 55, 52, 23, 29, 52, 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
Island, ostrov Tri sestry Loufana Nedangen, Hannah Montana, litografia z kamennej dosky, Jozef Václav Myslbek, dva posielna sú 3 a vydeliť 5 a vydeliť 17 a vydeliť, to je 5. Trojuholník, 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 štvorka. Majster Jan Hus kázal kaplenke betlemskej. V Česku sa nevyrábajú Toyota, Hyundai, Peugeot, Renault. Neby Renault. Toyota sa vyrába. Bratislava Košice D1. Klikol som na tú nápovedu, dobre, dáme D1. Aby mohla byť hlavná, tak D1. Kremienok a chocholúšik. Jurský park Spielberg. Pomalská epopej Mucha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. M-ko je tisícka. Veľryba plankton. Dvakrát. Počkáme si chvíľu, keď to nepôjde. Tak to ukončím a ukončujem to teraz.